Strašne dlho sme tu nemali vlog a ja chcem, aby ste konečne prežili nejaký deň so mnou. Áno, hneď po zobudení chytám telefón, nesúďte ma. Mimochodom ja takto spím, že musím mať vankuš pod hlavou, medzi nohami a ešte jeden aj objímať. Väčšinou si dávam budík na 8, čo je luxus, áno, uvedomujem si to. A tú posteľ neupratujem iba na video, naozaj to každý deň takto pekne poskladám. Ako prvé si musím umyť pleť a zuby a keďže chcem toho dnes veľa stihnúť, tak idem rovno na make-up. Ja sa ličím každý deň v podstate rovnako a som naličená za 5 minút. Teraz mám také obdobie, že zvyknem cvičiť každý deň a chodím vlastne hneď ráno. Ja milujem, keď Ferika Brhel vyvoláva v tých svojich videách, tak toto je môj Ferika Brhel dôležité telefonovanie moment. Pred odchodom ešte natáčam storky pre moju spoluprácu s Cuteboxom. Potom si idem dať všetky moje výživové doplnky a vyrážam z domu. Dnes budem musieť odovzdať aj túto veľkú krabicu naspäť do Answeru. To sú vlastne produkty, čo sme mali na spoluprácu. Jediné, ako sa ma dá donútiť pravidelne cvičiť, je fakt si z toho spraviť rutinu a súčasť dňa, takže mi mega pomáha napríklad to, že so mnou chodia cvičiť kamarátky. Mimochodom na tento proteínový shake, čo je, že bezlaktózové mlieko, kokosový proteín a banán, mám aktuálne hyperfixáciu, to znamená, že ho potrebujem mať každý deň. Dnes natáčam spoluprácu pre Lidl, takže hneď takto na začiatku týždňa som šla vybrať produkty a dnes by som to mala aj natočiť a odovzdať. Keď som to vybavila, tak som v aute robila storky, content, editovala som a strašne je pre mňa dobré mať auto, lebo tam môžem hocikedy nahrať voiceover, mať chvíľku kľudu a je to taká moja kancelária na kolesách. Keď som došla domov, tak som sa samozrejme celá osprchovala, nakremovala, dala som si županček a išla som si spraviť vajíčka. Potom som upratala kuchyňu, aj celý byt, povysávala som. Potom som si išla natočiť tú spoluprácu pre Lidl, verím, že sa mi to dobre podarilo, ak ste to nevideli, choďte si to pozrieť. Potom som si na seba niečo rýchlo hodila a utekala som do Vidrice, pretože už ma čakala kadernička v salóne DNA, kam chodím už roky. Tentokrát sme dávali farbu, no a musím sa tam ešte objednať na rekonštrukčnú kúru. Potom som sa domov prišla pobaliť na fotenie, pretože ma dnes čakalo s Luciou Žovčíkovou. Pred odchodom som do seba ešte rýchlo hodila tuňaka a nejaké krekry a vyrazili sme na krásne miesto. Tentokrát sa Lucka rozhodla, že budeme fotiť vonku, takže už teraz sa teším na nové fotky. No a po tomto všetkom už som sa extrémne tešila domov na večeru, hneď som sa odlíčila, dala som sa do pyžamka, zapla som si telku a pustila som si na Netflixe nejaký film a do toho som v posteli ešte editovala. No a ja sa s vami takto na záver dňa lúčim a verím, že vás tento vlog bavil.